Takže aby ste sa nám vrátili, povedal, že vina na budúci rok. Ako je visoko na nebi hviezdička, ako je visoko na nebi hviezdička.
predsa dvoch kategórií, prvej a druhej, a poprosím už vážnu poradu, aby sa šla poradiť a spravodlivo rozhodnúť, čo teda vôbec nerávke, zdraví, o tom, kto bude víťaz. Už ale porazení nebudú, to nás utešuje a tí víťazí traja z jednej a traja z druhej kategórie sa určite budú ťažko hľadať. My sa zatiaľ potešíme z orchestrálu Ľudových nástrojov Rádia Bratislava pod vedením Mirka Dudíka a s našim milým hosťom, ktorým je vám určite dobre známa speváčka z Lučenca Ivanka Ecetová.
Thank you.
Rádio Bratislava pod vedením Miroslava Dudíka a premiérka Dudíka aspoň troch. Navyše, za krásny kilo papier, na ktorom je všetko napísané, ale aby sme neprechádzali, ja poprosím v tejto chvíli, aby prišli ku mne na javisko traja páni, a to pán primátor mesta Lučenec, doktor Jozef Murgáš, najmladšímu účastníkovi dnešného. Že ten má ešte všetko pred sebou a hoci neskončil prvý, ešte môže súťažiť niekoľko rokov a ja dúfam, že raz zastane na pódiu ako zlatý slávy. Cena, ktorú dostane, je cenou budúcich talentov. Vyhlásiť víťazov je to, to najťažšie pre nás, osobne pre mňa, pretože už to robím 7 rokov a z roka na rok pociťujem väčšiu zodpovednosť a väčšiu trému, ale stále si myslím, že tu nie je porazený a nie je víťaz v tom absolútnom slova zmysle. Prvé kategórii získava a bronzového slávika 97 Jarmila Ilenčíková. Toto je moja osobná cena, je to moja medaila alebo plaketa s venovaním a to je menšie finančné ohodnotenie. Druhé miesto tej istej kategórii, prvej kategórii, získava strieborného slávika 97 Barbora Jakubová Seren. Zlatý slávik, dúfam,
samozrejme, že trafíme tentokrát. Patrí na prvé miesto Františkovi Gregorovi. Vytvorili priestor pre druhú kategóriu, samozrejme, my sa ešte neurúčime, zostávame to na javisku a dostanete aj vy od nás darčeky. Poprosím vás, aby ste mohli trošičku tam urobiť priestor pre druhú kategóriu. Poprosím spevákov druhej kategórie. Skutočne to bola veľmi náročná úloha a myslím si, že aj vy, keby ste boli na našom mieste, vážení prítomní, by ste mali ten istý pocit zodpovednosti a aby ste skutočne vyhlásili tých vašich vyvolených, ale aj vám chcem v druhej kategórii, milé deti a chlapci, dievčatá, povedať skutočne, že všetci ste víťazní tieto súťaže. Ale vidíte, zoznam tu stojí, tak ja vám prečítam troch slávikov z druhej kategórii. Tretie miesto a vrozového slávika získava Pavol Božek, základná škola Tojč. Silvia Lojová. Starým rodičom, všetkým, ktorí sa zaslúžili o tú nádheru týchto vašich detí. Vám patrí obrovská vďaka skutočne a obdiv za to, čo ste urobili. Všetkým tým, ktorí sa zaslúžili finančne, nás podporili, našim sponzorom, ďakujeme. Zo srdca ďakujem Mirkovi Dudíkovi a jeho kapele za skvelý. Ktorý je tvorcom a
dá sa povedať, nositeľom všetkých tých príprav, starostí, radostí, ale hlavne to, že sme tu, to je jeho zásluha. A to je mu veľký pokus. Finalistom, ale hovorím ja, hovorím aj výťazom, tieto súťaže, ktoré neboli obdarovaní týmito slávikmi, budú obdarovaní symbolickými slávikmi, takisto na krásnu podklade, sú to plakety právnické. A bude to spomienka na túto súťaž a verím, že budete, tí, ktorí už sa nemôžete vrátiť do tej súťaže, dúfam, že budete spomínať na nás dobro a tí, ktorí máte ešte stále čas, na vás sa do srdca tešíme. Takže, pán primár, spustite tú našu.